Zdravím. Teraz si ukážeme malý test pred napájením diagnostiky kvôli tomu, že základ diagnostiky a napätie, páda napätie sú totálne blúdne chyby, ktoré vám aj ukážem v ďalšom videu, keďže motorku som nedávno napojil na nabíjačku, ale pri každom poklese prúdu alebo vybití baterky proste začnú skákať blúdne chyby, lebo riadiaca jednotka komunikuje tak, že ona má uložené v sebe informácie ku každému komponentu na motorke alebo v aute, proste jedno, o čo sa jedná, mechanická, motorka, auto, stroj. A riadiaca jednotka má uložené data, ktoré proste napríklad senzor má uložené, že má mať 5 V a pri poklese baterky proste sa stane to, že motorka, riadiaca jednotka zaznamená na tom senzore 4,5 V alebo 4 V a tým pádom vyhodnotí chybu. Ale chyba nie je v senzore, ani v riadiacej jednotke, ani v kábloch a proste je to v batérii. Stáva sa to väčšinou po zime, samozrejme, alebo keď máte už vybitú baterku a začína vám tam vyhadzovať proste blúdne chyby. Nie každý robí meranie pred diagnostikou, ale proste meranie je základ. Keď nevieme, koľko má baterka, v akom je stave, tak nemôžeme vedieť, či tá chyba je ozaj, alebo proste len náznak slabej baterky. Ukážem vám, tak teraz som si pripojil, nastavil som si osciloskop. Ja to merám osciloskopom, pretože osciloskop ukazuje krivku, ktorá je teraz rovná, to je dobre. A ukazuje mi tu koľko voltov a tak ďalej. Motorku mám momentálne zapnutú. Ruch toho, že rozprávam. A motorku mám zapnutú. A toto je pekne vidieť, že motorka má dobré parametre. Teraz dlhšie stojí, tak napätie trošku kleslo, keďže odber je veľký. Veľký. Proste je tam odber.